Chceš, aby aj tvoj Minecraft vyzeral takto krásne? V tomto krátkom videu ti ukážem, ako si nainštalovať shadery. Nebudem nezdržovať a poďme rovno na to. Na to, aby sme si vedeli vložiť shadery do Minecraftu, potrebujeme Iris mod. Keď nevieš, ako vložiť mody do Minecraftu, pozri si moje video, ktoré je v popise alebo v hore v karte. No v rýchlosti stiahneme modrind, nainštalujeme, klikneme na toto zelené plusko, pomenujeme si modpack, nastavíme fabric a dáme verziu, otvoríme ho a klikneme na add content. Potrebujeme tri základné módy, a to sú Fabric API, Sodium a Iris. Keď vidíme, že všetky módy máme nainštalované, môžeme znovu kliknúť na Add Content, zvolíme kartu Shaders a môžeme si vybrať shadery, ktoré sa nám páčia. Ja ich tu zo pár naklikám a ak nevieš, ktorý si vybrať, môj najbližšie video bude Top 5 shaderov. Máme vložené módy aj shadery, môžeme spustiť hru. Keď sa načítame do sveta, stlačíme Escape, Options, Video Settings a Shader Packs. Vyberieme shader, ktorý chceme použiť a klikneme na Apply. Hra nám hneď vyzerá inak, máme krajšiu oblohu, slnko, máme aj tiene, proste všetko, čo od shaderov očakávame. Vo väčšine shaderov si vieme upraviť konkrétne nastavenia tým, že klikneme na Shader Pack Settings. To hlavné a najjednoduchšie nastavenie je Profile, ktorý ti automaticky vyberie nastavenia podľa kvality, ktorú si vybereš. Môžeme vyskúšať dať potato a uvidíme, ako to bude vyzerať. Vidíme, že už nemáme tiene, ale stále máme celkom peknú oblohu a svetla. Môžeme ísť znovu do nastavení a upgradenúť to na Ultra. Tá hra teraz vyzerá oveľa lepšie, krásne tiene, krásna obloha, odrazy a ešte aj hmla v diaľke. V týchto shaderoch je aj veľmi pekná voda, Nether a End. Keď ti príde nastavenie profilu málo, vieš si otvoriť ďalšie kategórie nastavení, ktorých vieš upraviť konkrétne veci viac do hĺbky. Vieš si nastaviť konkrétne nastavenia grafiky, alebo všelijaké efekty, aby tá hra bola o niečo krajšia. Taktiež si to vieš zapnúť aj Motion Blur, vďaka ktorému sa ti bude pri rýchlom pohybe jemne rozmazávať obrazovka. Taktiež je tam veľa rôznych nastavení, cez svetla, tiene a podobne. Takto nejak vyzerá ten Motion Blur. No a to už bude pre tento krátky tutoriál všetko. Ak ťa video bavilo, daj like, odber a pozri si aj ďalšie videá, napríklad ako som prežil 100 dní v Minecrafte, alebo ako si vytvoriť vlastný server, či nainštalovať módy. Maj sa pekne, zatiaľ čau.